prosím ťa, ty si vraj najlepšia smečiarka? No, možno. Áno, a musí byť, je predpokladom na to, aby bol niekto najlepší smečiar, že musí byť aj taký impulzívny troška cholerik, alebo si, taká, si taký pokojný baránok? Impulzívny. Čiže v podstate pri tom smeči si predstavíš niekto, kto ťa najviac naštval počas toho dňa, alebo nejakého bývalého frajera, alebo niečo podobné a máš chuť tú loptu prizabiť? Dá sa tak povedať. A akú taktiku zvolíte? Idete si len ďalej svoje, alebo zvyknete sa niekedy s trenérkou pripravovať, že vlastne konkrétne na mieru na toho súpera, s kým hráte? Ako kedy. A dneska? Podľa svojho, nehovorí. Aha, vidíš, dobre, nejdeme vynášať z kuchyne to, čo sa navarí. OK. Kočky, prezrate mi poslednú vec, že koľko z vás má frajerov a koľko z vás sú slobodné? Takže dajme najprv teda pazuchu do vzduchu, že zadané. To bolo, počkaj, to bolo až také veľmi sebavedomé, že no tak čo ja ti viem, dobre. Počkaj, ale to vôbec nie je to, za to sa nehámbi, to je krásne, výborne. Aký by mal byť tvoj vysnený chalan? Múdry. Múdry. Výborne, ďalej. Aby mal zmysel pre humor. Veľmi dôležité. Dobre, a mal by napríklad tvoj princ na volejbalovom koni, mal by napríklad, že robiť šport? No, áno. Mal by robiť volejbal, alebo nemusí? Nemusí. Ak by robil volejbal, mal by byť horší ako ty? No, ani ne, práve, že mohol by byť lepší. Lepší, aby ťa ťahal? Áno. Rýchlo, sila, odvaha, v zápasoch nám pomáha. Tréningy si odmakáme, do zápasu srdce dáme. Let's go!